Ešte v roku 2011 ako vtedajší minister kultúry Daniel Krajcer vymyslel projekt Práca na miesto dávok, kde sa nezamestnaným na úrade práce otvorili možnosti si zarobiť peniaze a zároveň zachraňovať naše kultúrne dedičstvo pri obnove hradov. V roku 2021 bohužiaľ predchádzajúca vláda nepokračovala v tom mojom pôvodnom projekte, ktorý sme vymysleli a spustili v roku 2011. A teraz našťastie môj bývalý kolega Erik Tomáš za 5 minút pochopil čaro tohto projektu, takže od 1. mája opätovne pokračuje ten môj pôvodný projekt. Ten už ale nesie názov Ľudia a hrady. Podstata však zostáva rovnaká. Môžem povedať, že sa na túto etapu vyčlenilo 12,5 milióna eur a na všetkých tých hradoch, ktoré budeme obnovovať, zamestnáme 450 ľudí, z ktorých je väčšina nezamestnaných, takže je to taká pekná kombinácia, že na jednej strane obnovujeme kultúrne pamiatky, na druhej strane dávame prácu nezamestnaným ľuďom. Spolu 31 hradov sa v nasledujúcich rokoch bude obnovovať z tohto nového projektu. V piatok minister práce aj s bývalým ministrom si prišli pozrieť aj hrad Revište. Tu už od 1. mája opätovne pracujú nezamestnaní z úradu práce, financovaní práve z tohto projektu. Rekonštrukcii tejto pamiatky hradu Revište sa bude podieľať 16 ľudí. Pôvodne bolo 15 žiadostí, ale bolo to navýšené práve pre potreby, že teda tá ďalšia pomocná ruka sa tu zíde, čiže na tých 16. Pevne verím, že sa nám podarí urobiť tie podstatné stavebné alebo stabilizačné zásahy v roku 2024 aj v roku 2025. A vďaka tomu sa posunieme už k ukončeniu týchto stabilizačných prác. Takže vďaka tomu projektu máme zamestnaných 16 pracovníkov a môžeme robiť ako nepretržite až do toho októbra 2025. Vďaka tejto finančnej a pracovnej podpore Združenie na záchranu hradu Revište plánuje v nasledujúcich mesiacoch ukončiť stabilizačné práce na hrade a opravia južnú polovicu západnej hradby, kde vybudujú náznak ochodze, dokončia bránovú budovu medzi prvým a druhým predhradím, ako aj tesárske práce na nových schodiskách a stropoch. A popri tom ešte budú aj dobrovoľníci robiť archeológiu, to znamená preosievať sutinu, ktorá bola vykopaná z Vlčej jamy, a takisto robiť archeologický výskum na Hornom hrade v Severnom paláci. Teší ma, keď vidím takéto výsledky ako na tomto hrade Revište, pretože ten sa zapojil do toho projektu už v roku 2012 a vidno, že za tie roky sa z ruiny stal vlastne pekný hrad a to sa už aj prejavilo na počte návštevníkov a na rozvoji cestovného ruchu, takže vidno tie výsledky a tento projekt má naozaj od začiatku zmysel. Veľmi sa teším, že bol v roku 2011 spustený.